súboji o druhú najprestížnejšiu domácu trofej Slovenský pohár poznáme po strede už troch semifinalistov. Meno posledného prinesie až januárová štvrťfinálová dohrávka medzi Hlohovcom a minuloročným víťazom Považskou Bystricou. Ako prví odštartovali boje o semifinále Bratislavčania, ktorí v útorok 15. novembra hostili Tatran Prešov. A majster chcel nadviazať na presvedčivé víťazstvo v extraligovom vzájomnom súboji týchto dvoch súperov. Bratislavčania, prezentujúci sa kvalitnou obranou, nezostali svojej povesti nič dlžní a na prvý gól oba týmy čakali vyše 4 minút. Skóre napokon otvoril hosťujúci Hernández, ďalší zásah pridal Michalka, ale v 9. minúte už domáci vyrovnali na 3-3. Vyrovnaný stav sa s Puchlákovcom darilo udržiavať, najmä zásluhou skvelého Kolera v bráne, s ktorým však držal krok aj hosťujúci Čuprina. V 21. minúte Prešovčania odskočili na 9-5, no tesne pred prestávkou ŠKP skresal ich náskok na 2 presné zásahy a do šatní napokon odchádzali domáci s mankom 8-11. Po polčasovej prestávke domáci zatlačili a v 38. minúte Kysel vsietil kontaktný gól na 12-13. Hostia odpovedali trojgólovou šnúrou, ktorá sa ukázala byť zlomová. Od tohto momentu sa domácim prestalo dariť v útoku. Zrádzala ich koncovka a do konca duelu dokázali napnúť prešovskú sieť už len trikrát. V 50. minúte sa zranil Hernández, ktorý zápas nedohral. Tatran ukončil štvrťfinálové stretnutie šnúrou 5 gólov v rade a po triumfe 25-15 postúpil do semifinále. Najlepšími strelcami víťazného tímu boli 5-gólový Pavel Cavallero Hernández, po 4 zásahy si pripísalo trio Marko Davidovič, David Michalka a Nikola Ivanovič. Za domácich nastrieľal 4 góly Tomáš Kysel. 23-násobný víťaz slovenského pohára tak splnil úlohu favorita a jeho semifinálového supera určí žreb. Mimoriadne pútavý bol aj druhý útornejší duel, v ktorom Novozámčania cestovali do modrých v úlohe favorita, vzhľadom na postavenie v tabulke Nike Handball Extraligy aj šírku kádra. Túto úlohu z Verenci Jana Kolesára v prvom polčase aj naplňali. Modra zase opäť potvrdila, že sa nikdy nevzdáva, nech sa deje čokoľvek a nech je priebeh duelu akýkoľvek. Navyše v domácom drese nenastúpilo viacero dôležitých hráčov ako Nikolas Farkas, Filip Jurkovič, Tadeáš Kažík, Patrik Prikryl, ale najmä kanonier Tomáš Čur. Hostia sa trhli trojgólovou šnúrou v rozpätí 12. až 15. minúty, po ktorej viedli 8-4. O 3 minúty neskôr ale domáci dotiahli na dvojgólový rozdiel. Hoci Zámčania v závere polčasu viedli, neúnavná modra im neustále dýchala na chrbát. Strelecky ich pri absencii Čura ťahal Matúš Jurikovič, ktorý 5 zo svojich 7 gólov nasúkal do siete hostí v prvom dejstve a bol najlepším kanonierom celého duelu. Do šatne odchádzala modra s trojgólovým mankom 11-14. Po polčasovej prestávke sa však začali diať veci. Modrania vleteli do druhej časti ako pokropení živou vodou. Po trojgólovej šnúre v 35. minúte vyrovnali na 15-15, na čo ešte odpovedal Tylandy, no po ďalšej trojgólovej šnúre sa ujali Bernerovci v 40. minúte vedenia 18-16. Čím rýchlejšie sa hostia snažili vyrovnať, tým väčšieho množstva chýb sa dopúšťali. V 44. minúte potiahla modrá štvorgólovú sériu a v rozlete ju nezastavila ani červená karta Čapku. Vylúčení začalo pribúdať na oboch stranách a v 45. minúte Zámčania odstartovali štvorgólovú smršť, ktorá vyvrcholila 10 minút pred koncom kontaktným gólom Dévaja. Domáci si však trpezlivo budovali náskok, ktorý sa vyšplhal v 56. minúte na 26-21 a hoci sa Kolesárovci snažili, na zvrat neostalo síl. Po víťazstve 29-26 postúpila do semifinále modra. Okrem 7-gólového Jurikoviča nastrieľal 5 domácich presných zásahov Vladimír Lackovič, 4 pridal vekom ešte dorastenec Filip Tomárek. Zámčanov potiahli 6-gólový Tomáš Dévaj, 5 pridal Marek Tylandy a 4 Mikuláš Kučera. We'll be right back.
Meno ďalšieho semifinalistu slovenského pohára priniesol stredajší štvrťfinálový súboj Topolčiana Košíc. Vicemajstri pricestovali do Topolčian výrazne oslabení bez tradičných opôr Martina Straňovského, Patrika Hruščáka, Maroša Popčáka či kapitána Petra Tumidalského, len s 11 hráčov. Topolčany zase nastúpili pod vedením dočasného trenera Desidera Jakubičku. Úvodné dejstvo sa nieslo vo vyrovnanom duchu a ponúklo atraktívnu hádzanu. Po vyrovnanej 10-minútovke zlepšili hostia koncovku a v 15. minúte viedli 10-7. Vylúčenie Magušku však domáci okamžite využili na štvorgólovú sériu, po ktorej sa dostali v 22. minúte do najtesnejšieho vedenia. Po dvoch strelách Poláka vyhrávali Topolčany 4,5 minúty pred prestávkou 14-12. Do šatní napokon odchádzali za vyrovnaného stavu po góloch Baláža a Erika Ľocha. Pár sekúnd pred koncom polčasu ešte inkasoval dvojku Guzi a hostia tak vstupovali do druhého dejstva v početnom oslabení. V druhej 30-minútovke sa týmy ťahali gól na gól, prípadne 2-2 a neustále sa striedali v najtesnejšom vedení. Tento stav však trval iba do 42. minúty, odkedy už Košičania vedenie z rúk nepustili. No jednoduché to nemali ani zďaleka. Domáci sa neustále doťahovali, pričom ozdobou týchto mikrosúbojov boli brankári na oboch stranách. Ako mladý Adam Králik, tak aj skúsený Michal Schejbal výrazným spôsobom podržali svojich spoluhráčov. V 47. minúte prehrávali Topolčany 24-25, o 4 minúty neskôr 25-27, no zásadný úder prišiel v rozpätí 54. až 58. minúty, keď potiahli Liptákovci 5-gólovú šnúru, ktorou definitívne zlomili húževnatého súpera a po triumfe 33-27 postúpili medzi kvarteto najlepších. Strelecky sa najviac darilo 8-gólovému Danielovi Polákovi, Košičanov potiahli autori 9 presných zásahov Maroš Baláš a Erik Ľoch. Posledný semifinalista vzíde z dvojice Hlohovec z Považská Bystrica, ktorý je na programe až 20. januára. Semifinálové dvojice určí žreb v sídle Slovenského zväzu hádzanej útorok 29. novembra o 10:30.